bežíme. Mohli by sme, že? Dnes si zas a znova prejdeme, ako vyzerá môj aktuálny tréning. Na úvod taká rýchla klasika. Toto video bude obsahovať môj kompletný tréning v rámci jedného týždňa. To znamená, každý jeden cvik, každú jednu sériu, každé jedno opakovanie. Občas k tomu, čo cvičím a ako cvičím, poviem pár slov, ale väčšinou budeš počuť len moje zvodné vzdychanie. Momentálne cvičím 4 krát do týždňa, pričom 2-krát hornú polovicu tela, tieto tréningy budú kompletne ukázané v tomto videu, a 2-krát dolnú polovicu tela, pričom v tomto videu bude len jeden takýto tréning ukázaný. To je z toho dôvodu, že väčšinou sú úplne identické. Ešte nejaké dodatočné info. Medzi sériami mám pauzu okolo 3 minút. Po každom tréningu nasleduje moja stretchingová rutina, ktorú môžeš nájsť pod prvým odkazom v popisku videa. A aktuálne mám 70 kg a cvičím vyše 15 rokov. Toľko vyčerpávajúci úvod. Poďme na to. Vždy prvým cvikom, keď cvičím hornú polovicu tela, tak je pullover. Podľa mňa je to fantastický cvik na šírku chrbta, obzvlášť v takomto prevedení. Ja používam tento cvik hlavne na trošku lepšie rozhýbanie a pripravenie chrbta na to, čo ešte vo zvyšku tréningu čaká. Prvá séria je s 30 kg, úplne relaxačná a spravím tak 12 až 15 opakovaní. Druhá séria pulloveru už je trochu intenzívnejšia, ale nič nejaké drastické. Spravím okolo 10 opakovaní a je to s 40 kg. Ďalším cvikom je toto, nazvime to príťahy na chrbát na bradlách, s vlastnou váhou. Väčšinou spravím okolo tých 10 až 12 opakovaní a je to v super sérii s handstand push-upmi, tiež len s vlastnou váhou, pričom tých sa vždy snažím spraviť presne 10 opakovaní. Čiže aj keby som nezvládol tých 10 hneď na prvý pokus, tak buď spravím negatíva, alebo spravím 6, 7, 8 opakovaní, potom na chvíľočku pauzičku, vytrasiem sa a dokončím tie zvyšné opakovania, aby dokopy ich bolo 10. Takéto super série spravím 2. V rámci voľného času môžem povedať, že čo to vlastne tá super séria je, keby náhodou niekto nevedel. Super séria znamená, že vykonávam jeden cvik, v tomto prípade tie príťahy na bradlách, a bez akejkoľvek prestávky rovno prejdem na ďalší cvik. Čo sú teda v našom prípade tie handstand push-upy.
Keď máme tieto dve série vybavené, tak následuje jedna séria 25 zhybov na blízko. Pričom spravím najviac opakovaní ako môžem, väčšinou ale 13 alebo 15, aby mi to dobre matematicky vychádzalo pre zvyšok série. Trošku sa otrasiem, zapíšem číselko opakovaných, ktoré som spravil a vyskočím hneď naspäť na hrazdu. Takéto mini prestávočky v rámci tejto jednej série sa snažím držať tak do tých 30 sekúnd. Nerátam ten čas, len orientačne. Sa snažím trošku predýchať a vyskočiť čo možno najskôr na tú hrazdu naspäť. Toto ma zaučilo pripraviť ma na to, že chcem jedného dlhého večera spraviť 1000 hýbov. A simuluje to veľmi podobne systém, akým plánujem týchto 1000 hýbov zvládnuť, ako aj to, ako unavený vtedy budem. Tým, že vlastne spravím tu v úvodzovkách prvú sériu tejto dlhej série prakticky až do vyčerpania. Ďalším cvikom sú klasické dipy na bradlách s 18 kg vestou, pričom sa snažím spraviť 10 opakovaní. Vždy pri tomto cviku bazírujú na tú hĺbku, do ktorej idem. Podľa mňa je veľmi dôležité a plodné ísť do takejto hĺbky, nie len kvôli budovaniu svalov a sily, ale hlavne ako prevencia pred zraneniami. Čím je človek silnejší vo väčšom rozsahu pohybu, tak tým je menšia šanca zranenia pri cvičení.
Po tejto prvej sérii ideme naspäť na hrazdu, kde nás zase čaká 25 opakovaní s hýbou, na blízko, rovnakým systémom, ako som vysvetľoval predtým. Nasledujúci cvik sú zase dipy na bradlách, tiež s 18 kg vestou. Asi ste si stihli všimnúť, že v tejto fáze tréningu striedam ťahové a tlakové cviky po jednej sérii, namiesto toho, aby som šiel niekoľko sérií len ťahových cvikov a potom niekoľko sérií len tlakových cvikov. Nerobím to len tak zo srandy, robím to preto, aby tie svaly, ktoré zapájam pri ťahových cvikoch, mali väčší priestor oddychnúť a zase naopak. Momentálne cvičím hlavne vytrvalostne, nie silovo, ani na budovanie svalov, takže je pre mňa dôležité, aby tie svaly sa dožili konca tréningu pri tomto objeme, ktorý robím, v normálnom stave a aby som dokázal ten ďalší deň taktiež nejako normálne fungovať. Bez nejakej svalovice, bez nejakých bolestí klbov a tak ďalej. Ďalším cvikom sú zhyby, zase jedna séria, zase 25 opakovaní. Tentokrát bicepsový úchop na široko, stále tým môjim systémom, čo som vysvetľoval pri prvej sérii zhybov v tomto tréningu.
Ďalším cvikom sú klasické kliky. Jedna séria, niekedy robím na úzko, niekedy na široko, podľa chutí, ale vždy robím 30 opakovaní. No a zase 25 hybov na široko s bicepsovým úchopom v jednej, nazvime to, prerušovanej sérii. Posledným cvikom tohto tréningu sú zase kliky. 30 opakovaní, jedna séria. Čiže také zhrnutie prvého tréningu. Spravím 2 série puloveru na začiatok, na rozhýbanie, 2 super série príťahu na branlách a handstand push-upov na predvyčerpanie a potom 100 zhybov v 4 sériách po 25 mixnuté s nejakými tlakovými cvikmi, pričom tie zhyby sú moja priorita momentálne. Dostávame sa na nohy. Prvým cvikom sú výpady, ktorých spravíme dokopy 3 série. Toto je prvá rozohrievacia séria s asi plus minus 6-kilovými jednoručkami, kde spravím úplne relaxačných 20 opakovaní. Ďalšie 2 série už budú trošku serióznejšie.
Druhá séria výpadov už nie s jednoručkami, ale s veľkou činkou, na ktorej je dokopy naložené 62 kg. S touto váhou robím niekde medzi 12 a 15 opakovaní. Tretia séria výpadov, zase s veľkou činkou, ale tentokrát s 80 kg naloženými. S touto váhou sa snažím spraviť niekde medzi 6 a 8 opakovaniami. Cvikom číslo 2 v rámci tréningu 2 je predkopávanie. Tohto cviku budú dve série, pričom táto prvá séria je s plus minus 40 kg a snažím sa robiť niekde medzi 15 a 20 opakovaniami. Druhá séria predkopávania, tentokrát so 70 kg a snažím sa spraviť niekde medzi 12 a 15 opakovaniami. Cvik číslo 3 sú drepy. Na činke je dokopy naložených 62 kg. Ja cvičím drepy si dovolím tvrdiť veľmi špecifickým spôsobom, s relatívne ľahkou váhou a v maximálnom možnom rozsahu pohybu. S tým, že na spodnej časti pobudnem sekundu, možno dve, a až potom idem zase hore.
Celý cvik je prevedený pomaličky, s úplnou kontrolou, bez nejakého tránia a prudkých pohybov. Pre mňa sú drepy extrémne náročný cvik po technickej stránke. Je to pre mňa neskutočne náročné zapájať prioritne nohy a nie spodný chrbát. A táto technika je najlepší spôsob, ako som sa k tomu z väčšej časti dopracoval. Stále nikdy na drepoch nejdem úplne do maxu, do vyčerpania a nikdy nerobím viac ako nejakých 8 opakovaní, lebo potom už sa nedokážem dobre sústrediť na to, aby som udržal správnu formu. Druhá séria drepov, stále tá istá váha, čiže 62 kg. Stále tá istá forma a technika ako pri prvej sérii a zase sa budem držať v rozpätí opakovaní niekde medzi 5 až 8. Posledným cvikom na nohy sú hip thrusty. Je to môj obľúbený cvik na zadok, ktorý pre mňa osobne funguje najlepšie. Prvá séria je s 46 kg a spravím niekde medzi 15 a 20 opakovaniami.
Druhá séria hip thrustov trošku s väčšou váhou, a to so 64 kg. S touto váhou spravím niekde medzi 12 a 15 opakovaniami. Týmto ale tréning nôh ako taký ešte nekončí, lebo nás čakajú ešte 3 série lítok. Kto náhodou cvičíte doma a rozmýšľate nad tým, ako efektívne precvičiť lítka, tak záťažový opasok s pár kotúčami je absolútne fantastický lítkostroj. Doslova za pár eur. Lítka cvičím takto na schodoch, nech mám samozrejme zase čo najväčší možný rozsah pohybu pre ten sval, pričom vždy idem pomaličky dole, v spodnej časti cviku zostanem okolo tých 3 sekúnd a potom relatívne explozívne vybehnem čo najviac hore. Takto to opakujem, až kým nevládzem spraviť viac opakovaní. Menšia zaujímavosť, toto je jediný cvik, kde nerátam, koľko spravím opakovaní. Druhá séria lítok s aj viazaním opasku, aby ste videli celý proces a trošku iný uhol. Len tak medzi rečou ešte spomeniem, že mám okolo opasku 50 kg, alebo teda 2 kotúče po 25 kg.
Tretia séria lítok, tá istá váha ako prvé dve série, tá istá technika a prevedenie cviku. Toľko nohy, prejdeme na hornú polovicu tela, tréning číslo 2. Zase prvý cvik je pullover a v prvej sérii robím tento cvik s 30 kg a spravím tých 12 až 15 opakovaní. Tento tréning bude z drvivej väčšiny veľmi podobný ako tréning číslo 1, len s pár rozdielmi. Poradie cvikov, iné uchopí na hrazde pri zhyboch a trošičku obmenené niektoré tie tlakové cviky. Druhá séria pulloveru so 40 kg a spravíme okolo tých 10 opakovaní. Toto je hlavná zmena oproti tréningu číslo 1, že tentokrát nezačíname super sériu príťahmi na bradlách a potom prejdeme na handstand push-upy, ale najprv začneme handstand push-upmi a potom prejdeme na príťahy na bradlách. Zase na handstand push-upoch spravím tých 10 opakovaní a na príťahoch okolo tých 10-12 opakovaní.
Druhá super séria handstand push-upov a príťahov na bradlách, rovnaký princíp, rovnaký počet opakovaní. Keď máme tieto super série za sebou, tak prechádzame na dipy na kruhoch. Tohto cviku spravím zase tiež striktných 10 opakovaní, bez závažia, len s vlastnou váhou a zase sa snažím ísť čo možno najhlbšie a cvičiť čo možno s najväčším rozsahom pohybu. Ďalší cvik sú klasické zhyby na široko, čaká nás 25 opakovaní v rámci toho môjho výmyslu, teda tej prerušovanej série.
Po zvládnutí prvých 25 zhyboch prejdeme zase na dipy na kruhoch, kde zase spravíme tých 10 opakovaní, čo možno v najlepšej forme. Ďalším cvikom je ďalších 25 zhybov na široko v prerušovanej sérii. Tentokrát, keďže sme začínali tlakovými cvikmi v rámci tréningu, tak ďalším cvikom nie sú klasické kliky, ale trošku náročnejšia variácia klikov. Ja to volám, že prevýšené kliky. V angličtine sa to volá aj pike push-ups, tento cvik. Tohto cviku spravím presne 15 opakovaní. Ďalší cvik sú zhyby na úzko, bicepsový úchop. Asi nikoho neprekvapí, že zase 25 opakovaní a zase v rámci prerušovanej série.
Posledný tlakový cvik tréningu. Zase prevýšené kliky a tiež spravíme rovnakých, presných, striktných 15 opakovaní. Posledných 25 zhybov v rámci poslednej série tréningu. Zase na úzko a zase bicepsový úchop a zase v rámci prerušovanej série. No a týmto končí môj tréningový denníček na dneska. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa možno niekedy na budúce. Do videopoa. Ťuk.